neprezradila, ako je to s tým dieťačom Ivanka? Čo sa dozvedel? Nič, neviem, nič, absolútne nič. Tak na ňu viacej musíš zatlačiť, môj. Viacej. Tak jakú habaďúru ste tu na mňa chystali? Opováž, dá čo spraviť za mojím chrbtom, lebo ťa priklinčujem na dvere. Tak si dávaj veľký pozor. Ja pôjdem na DNA. Ako vyrazíš z domu? Tento byt je môj a nie tvoj, aj keď si to ty myslíš. To, čo je tvoje, je vlastne moje. A čo je moje, je tiež moje. Prepáč, všetko je tvoje, všetko je tvoje, všetko. Všetko. Ale ja umím mi s týmto auto. Zase som sa hovno dozvedel a ešte mám aj robotu navyše. Kde si kúpila tieto vajce? Sú nejaké divné. Dúfam, že ne od toho suseda dole. Áno, je to veľmi sympatické mladé muž a je veľmi vzdelaný, veľmi. A koľko stáli? Dúfam, že nie sú to nejaké šmejdy staré. Dúfam, že mi to dačo aj pomôže na romu. Tak to teda neviem, ale jedno bolo veľmi lacné, 1 euro. Pôvodná cena stojí 5 euro. Ježiši Kriste, tak toto radšej vyhodím. Neopováž, to bola z Francúzska, z Lalimbachu, či jak sa to hovorí. A za 10 eur mi to pomohlo doniesť aj hore. No, ja ti to teraz takto vysvetlím, takto v úvode, skrátené, takto v kocke. Takto. Tí obchodníci ti vlastne natlačili do hlavy, že sú to nové čerstvé vajcia, ale pritom sú to staré šmejdy. Však toto už je po dátume. No, takže toto vajce stojí v supermarkete 10 centov a tí obchodníci ich kupujú v supermarkete. No, tomu neverím, vo Francúzsku ich kupujú tam, na trhu, v Lalimbachu, tam to kupujú, tam. Ale jasné, koľkatýkrát ti mám povedať, že to je nekvalitné vajce, však kukni, hen čo zás niekde je, hen, Ježiš, hen, jak sa to šmíka, však Ježiši Krist, však hen čo, Ježiš. Hen, jaké je pekné, hen, jaké je pekné. No, kúpim od teba naspäť ten pozemok. Nie. Ja ho kúpim za 500 euro. Viacej nedám. V žiadnom prípade, veď to je málo. No, to nie je málo. Však Ale je to málo, čo tu klameš. môj otec vám ho predal za 20 000 forintov. Čo Imro, chod nekam, len potom dojdi. Ja by som to aj za tých 500 euro zobral. Zoberme tá anglička. Je to dobrá suma. Dobre, kedy ti to mám doniesť? A jak? Dones mi to v 5-eurových bankovkách a v krabici od bot. Je nejaký problém, lebo ja to môžem chcieť aj v 10 eurových. Aj 20. Ježiš. To je blbec toto. Kam išiel? Ahoj. Ahoj. Ponúknem ti niečo? No vieš, ja potrebujem nejaké lacnejšie mydlo od Nivei. No myslím niečo ako... No skúšala si už Garnier? Áno, ale to je veľmi drahé. No tak skús Palmolive. No, to mi zase nepomohlo. Je to dosť slabé. A by ti mohlo pomôcť. No, myslím, že... A mám aj takú väčšiu tubu. Super, tak vieš čo, ja
idem vybrať peniaze a za chvíľku prídem. Jasné? Dobre. Dobre, ahoj. Veľa šťastia. Čo zás? Máte učebnice pripravené na vyhodenie? Áno, tak v tých taškách. No super, tak teraz vám dám čokolády. Roh po záruke, mňam! Nie, poď to radšej. Čo máte ešte na srdci? Povedzte. Máš ešte nejaké čokolády skysnuté? Karol, Prosím, čo zase? poď si zahrať. Scrabble. Veď sme to hrali včera, prečo je dnes? No dobre. Super. Ideme. Dobre, dohodneme sa takto. No, ako počúvam, zase? No veď sme nepoznáš pravidla. No však o to ide. Tak si ich prečítaj, aký je v tom problém. No, že... Tomu nechápem, oni to tam blbo píšu. Takže, vymyslíme si vlastné pravidlá. Ne. Žiadne také, prečo zase vlastné pravidlá, keď sú tam napísané. Proste musí to niekto... No ale ja nechápem tomu, čo tam je napísané, tebe sa nechce čítať. No proste to nevieš ani moc dobre. Však čo si to za minulé prečítal nevieš to, ale aj je. A čo, veď, to je normálne slovo, a je, veď... A je, to je, no neviem čo to je, ale prečo to teraz proti mne vyťahuješ, proste, veď, je to... No však čo je to, dobre, necháme to takto. Tie pravidlá budú vyzerať následovne. No. Takže, Jaj... Niekto... čo sa deje? Aj idem. Došiel si chlapec pre tovar. A neznižuješ ceny, dobre? Jasné, dám mu to za najvyššiu. No, viete, pán doktor, vtedy, keď... No, čo? Keď som vám hovorila, že ste taký hnusný doktor, no viete, ja som to tak nemyslela. Lebo mala som vtedy žalúdočné problémy a hovorila som vlastne čo... Nie čo som chcela, ale z úprimnosti som vám to hovorila, až moc úprimné to bolo. A... Dovi. S Bohom. No a vlastne týmto sa vám chcem ospravedlniť, že prepáčte mi to. Joj. Ježiš. Sebas! Nazdar. No, za 500 je ten telkač tvoj, jak som ti slúbil. Máš ho v dodávke? Mhm. Paráda. Berem.